A práve sa začína Zlatý okruh KR Ostrava, 7. diel seriálu Štandardné dostihy na 2140 metrov autoštartom o 50 000 korún pre trojročné a starší kone s 5 aktérmi a dopredu idú Sir Vikinga z Vonka je Zazazu, ďalej potom nasleduje I Can Fly Diamond spoločne s tréningovou partnerkou Rokkou Čika a na poslednej pozícii Meteor 1S, známy skôr ako Tempar, ale je to tentokrát stredná trať, nie sa kam ponáhľať, v tejto chvíli kone vybiehajú na protilahlú stenu, klasicky opäť v čele Sir Viking, ktorý takýmto spôsobom zvykol vyhrávať dostihy vedľa neho, ale už je pomerne skoro favorizovaný Zazazu, ktorý sa takisto doteraz skôr prezentoval lepším záverom, ale Jaromír Kota si nenecháva nič na náhodu. Na treťom mieste potom I Can Fly Diamond, nasleduje Meteor 1S, ktorý sa popri bariére posúva a na chvoste pola už je najväčšia outsiderka Rokka Čika. V takomto poradí idú kone do oblúka pred cieľovou rovinkou, ale ešte do cieľa veľmi ďaleko, konkrétne zhruba 1300 metrov. Stále pri bariére Sir Viking zostane z kraje s Davidom Dobrovoľným a vedľa neho si lepší pozíciu. Potom spolufavorit Zazazu zostane Kora Ratičkovice s Jaromírom Kotáskom. Na tretej pozícii striehne s plnými šancami domáci I Can Fly Diamond s Jiží Svobodom, zostane JS Konzorcium, za ním sa vyváža Meteor 1S, zostane JNL Investments s Michalom Kalčíkom a trošku nám začína strácať Rokka Čika z domácej JS Konzorcium Sulke s Ondřejom Kozlom. Záverečný okruh je pred nami, teraz tam trošku niektorí účastníci zavadili o vnútornú bariéru, ale všetko je v poriadku, štvorica koní s plnými šancami vybieha na protilahlú stenu, stále prakticky od štartu operuje v čele dvojica koní Sir Vikinga Zazazu a I Can Fly Diamond si bude hľadať priestor na záverečný finish. Žiži Svoboda stiahol uši a bude mať plné šance, ale je tam ešte aj Meteor 1S, ktorého Michal Kalčík veľmi nenápadne naviguje popri bariére a môže buď pomôcť kolegovi Zazazu, alebo sám zaútočiť. Uvidíme, v každom prípade štvorica koní vpredu, naopak Rokka Čika už ide iba na dokončenie. Pred nami je záverečný oblúk, zhruba 500 metrov do cieľa. Stále je to od štartu Sir Viking, ale David Dobrovoľný už robí pohyby, tlačí Sulku, snaží sa a zvonka teraz treťou stopou sa otvára priestor domácemu I Can Fly Diamantovi a bude to súboj Sir Vikinga a I Can Fly Diamanta, ešte aj medzi nimi Zazazu a takisto aj Meteor 1S, ktorého Michal Kalčík naviguje nenápadne popri bariére, ušetril dobrých 50 metrov a mohol by to využiť, ale stále to Sir Viking, David Dobrovoľný tvrdo atakuje a bude to víťazstvo Sir Vikinga, štartcieľ druhý, potom Meteor 1S, I Can Fly Diamant až tretí, Zazazu štvrtý, Rokka Čika piata. My čakáme na víťazného Sir Vikinga s Davidom Dobrovoľným, ktorý zatiaľ ešte je v oblúku za cieľom. Tu je Michal Kalčík s Meteorom 1S, vedli dobrú prácu, veľmi trpezlivá taktická jazda popri bariére, koník v pohode došiel po druhé miesto. A tu je tréner víťaza Jaroslav Dobrovoľný, ako prežíval dostihy syna Davida. No, byl som nervózny strašne úplne, ale věřil som, že udrží tú pozíciu už. Sir Viking zvykne takouto taktikou vyhrávať, ale to pole koní bolo pomerne vyrovnané, nebolo ich veľa, čiže útočiť mohol hocikto, žiadne kolízie tam neboli. Koho ste sa najviac obávali? Tak spíš jsem se bál Zazazu, ale Sir Viking šel doma teďka dobrou práci, tak si myslím, že mu to sedlo i tady. Vás neprekvapilo skôr, že Meteor 1S začal vzadu, naopak Zazazu sa nečakane objavil skoro na špici. Mňa to prekvapilo, čo vás? Mě to taky překvapilo. Myslel jsem si, že Meteor bude diktovat tempo, právě naopak, že Zazazu půjde koncem, ale trenér to vymyslel jinak. Veľké šance mal aj I Can Fly Diamond z JS Konzorcium. Vyzeralo to veľmi nádejne. Ako hodnotíte jeho výkon? Tak určite. Je tady doma, zná tú dráhu. Nemusí absolvovať transport, takže šel pekne, ale nestačilo. Ďakujem pekne. My čakáme na Davida Dobrovoľného, ktorý sa nikam neponáhla. Sir Viking si vychutnáva ten triumf. No a čo som počul teraz, to si nechám pre seba. Takže pre nami je dekorácia víťazia
David Dobrovoľný, jeden z ďalších triumfov, ako prežíval tie dostihy, všetko vo vlastnej režii, bola to dohoda s otcom? Dohoda žádná nebyla, čekali jsme, až jak se to vyvine po startu, vyvinulo se to tak, že jsme šli dopředu a zase utlačil na tempo, takže nebylo na co čekat. V závěru to vypadalo na útok soupeřů, ale žádný velký útok nepřišel, takže jsme to udrželi, super, spokojenost. Kdy jste cítili, že byste to mohli udržet až do konca? Na začátku cílové roviny už jsem viděl, že I Can Fly Diamant slábne, ještě šel vnitřkem Meteor, ale to už jsem viděl, že nestihne, že vyhrajeme. Ďakujem, to je David Dobrovoľný, víťaz jedného z dnešných vrcholov zlatého okruhu KR Ostrava s koníkom Sir Viking.